Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri poslednom 7. zápase, dúfajme, že len základnej časti na majstrovstvách sveta 2024 z hry NHL 24, ktorý bude proti najväčšiemu favoritovi nielen našej skupiny, ale celých majstrovstiev, minimálne za mňa, a to proti týmu Švédska, ktorého si môžete už teraz ich všimnúť naľavo obrovitánske 3 hviezdy, už len tuto proste. Hedman, Darwin, Carlson, to čo si je skutočné. No a akože dneska by som asi ten úvod nejako extra nezdržoval. Minule som bohužiaľ zdržoval s vydaním videa proti Lotyšom, za čo sa ešte raz ospravedlňujem. Ale kvôli tým okolnostiam, ktoré som tam spomínal v tom videu, tak som to nemohol inak spraviť. Formácie teda nezmenené až na brankára oproti minulému videu. Tu bude chytať podľa mňa jednoznačne Hlavaj. Trošku ma možno, že aj prekvapilo, ale neviem, či sa to dá nazvať úplne, že prekvapilo, že dali Hlavaja proti Lotyšom. Konec koncov, keby ho nedali, tak si myslím, že by to skončilo oveľa horšie. Tak to sme aspoň ten bod uchmatli. No, bohužiaľ sme prehrali po nájazdoch s Lotyšmi. Tak trošku som mal také divné pocity z toho zápasu, preto som bol strašne rád, že sme vyhrali za 3 body s tými Francúzmi. Bolo neskutočne dôležité víťazstvo. No a konec koncov úplne najdôležitejšie víťazstvo bolo s tými Američanmi, tie 2 body. No a dúfajme, že ten jeden bod, ktorý tam uchmatli USAci, že ešte nejako nerozhodnú, že to nepustia tým Lotyšom za plné 3 body. Ja to pevne dúfam. Predsa len bojujú ešte o lepšie umiestnenie v našej tabulke, takže by hádam nemali púšťať. Tí Švajčiari boli v úplne inom postavení minulý rok. Oni mali prvenstvo isté v skupine, takže oni si to mohli dovoliť. Lotyši by museli vyhrať za 3 body, čož podľa mňa nehrozí ani náhodou. Keď sa to už nám vtedy nepodarilo v tom zápase, tak akože podľa mňa nehrozí. Hokej je síce možné všetko, ale to už neviem, ako by musel byť proti nám ten hokejový boh, aby sa takéto niečo muselo stať, ty kokos. No, takže ako som už hovoril, bez okečavačiek ďalších, ideme pekne na zápasík proti Švédom, kde by sa nám tiež mohlo podariť uchmatnúť nejaký ten bod, pretože keď už sme obrali USAkov, tak prečo nie Švédov? Aj keď teda Švédi sú určite po niečo ťažší, ale ako som už hovoril, stať sa môže všetko. So silnejšími supermi vieme hrať oveľa lepšie ako so slabšími, takže let's go. A ako som spomínal minule, Slavkovi by sa mohlo konečne podariť streviť gól v takomto dôležitom zápase proti Švédom, alebo či už vo štvrťfinále. No ale aspoň sa mu podarilo streviť gól v samostatných nájazdoch proti Lotyšom. Ale bohužiaľ mu pripísaný nebude v štatistikách, lebo sme nevyhrali. Prvá šanca Švédska za nami, ktorou Hlavaj nemal moc veľké problémy. No Hlavaj neskutočný v každom jednom zápase v realite. Nebyť jeho, tak by sme boli na tom fatálne. Takže strašne som rád, že takého golmana môžeme mať. A ako som už raz spomínal, strašne sa teším a som zvedavý na jeho púť v zámorí. No a pevne verím a dúfam, že sa mu podarí čím skôr prebojovať do toho hlavného týmu Minnesota. Aspoň ako v pozícii dvojky. Ten Marc-André Fleury to trošku dostral, že ešte o 1 rok predĺžil. Že ešte neodišiel na ten dôchodok. Dá sa povedať, že o to ešte znížil trošku tie šance tomu Hlavajovi sa tam prebojovať, ale od tej ďalšej sezóny je to akože podľa mňa celkom už aj reálne. Aj keď teda Hlavaj bude dvojkou aj na farme, z jednotky by to mal ľahšie, ale verím, že sa tam prebojuje čím skôr. Aspoň na tú jednotku v tejto sezóne v AHL. A následne už nebude mať problém sa dostať ani do tej Minnesoty. Tak teraz mi napadlo taký fun fact, že ja som s tými výsledkami absolútne není ďaleko. Jeden som dokonca trafil presne. Akorát, že to bolo po nájazdoch a nie v predĺžení, ten s USAkmi. Ale inak som bol o jeden jediný gólik. Som sa pomýlil s Polskom, tam som vyhral 5-0, v skutočnosti 4-0. A Švédi otvárajú. Zasúhol Zettermunda, to je klasika, keď vykecávam, no. Ale potom teda sa nám podarilo skoro trafiť zápas so Francúzskom. 4-1 som vyhral a v skutočnosti nám 6 alebo 7 sekúnd pred koncom ešte strelili na 4-2 Francúzi. Takže tam to bolo fakt, že tesné. No a proti Lotyšom 2-1 som vyhral. No a skoro sa to stalo aj v realite opäť. Ale bohužiaľ už po 20 sekundách od nášho navýšenia na 2-1
otočenia vlastne, sa Lotyšom podarilo ich hneď vyrovnať v momente odvolania brankára, bohužiaľ. Čož bolo ceca minútu a pol pred koncom, takže tiež to bolo dosť tesné. Jediné, kde som sa mýlil úplne, bolo zápas proti Nemecku a proti Kazachstanu som bol tiež celkom ďaleko. Tam som mal až o 7 gólov rozdiel a vyhrali sme o 4. Dobre, takže po prvej tretine prehrávame so Švédskom 2-1. Aj napriek tomu, že som vás zabudol povedať informáciu, celkom dôležitú, že po tom minulom videu som sa opäť vrátil k monitoru, takže by mala byť určite väčšia šanca ich poraziť. No ale prvú tretinu som nebol skoro vôbec sústredený, takže už idem na to. A teraz Hrivík, do nájazdu ho vysunul Slavkovský, ale bohužiaľ jeho forehand nebol úspešný. Dobre, to uchmatol Cehlárik už druhýkrát po sebe. Toto mu ide tuším celkom aj v realite, takéto vybojovávanie pukov v obrannom a tak, čo som si všimol, ale v útoku síce už strelil 2 góly, ale není to úplne košer, no není to ten Cehlárik z Olympiády, čo si budeme. A teraz Švédi zase zahrozili. A Karlsson, ty kokos, veľmi nebezpečný obránca, ale povedal by som, že možno aj ofenzívny, keďže strelil dosť gólov na týchto majstrovstvách. A Hrivík opäť veľmi nebezpečný v poslednej dobe u nás, ale bohužiaľ opäť neúspešný. A opäť Švédi navyšujú na 2-0 zásluhou Izáka Lundströma. Takže takto našiel úzky priestor pri tyčke a zasunul puk za Hlavaja, bohužiaľ. Takže šance ešte stále žijú, že by som mohol mať aspoň jednu prehru v tejto sérii majstrovstiev. Takže múdrovanti, ktorí hovorili o nováčikovi obťažnosti, tak si môžu teraz brúsiť zuby. Ale tak s kým iným by som si to mohol viac dovoliť tú prehru ako so Švédmi. No a krásny zákrok Gustafssona. Krásne Klement hneď zo striedačky. A Pospíšil mohol byť šanci, ale krásny save švédskeho obrancu. No a 3-0 okamžite, Zetterlund zase. Bohužiaľ, Švédi, keď už sú fakt, že šanci, tak ju aj dokážu hneď využiť. Takéhoto odrazu nemal najmenší problém, dá sa povedať, že do prázdnej doraziť. Už dvojgólový strelec, Zetterlund. Kelemen ide dopredu. Pospíšil opäť, ten sa mi dosť ľúbi. Strašne pekný gól dal proti Lotyšom, ale bohužiaľ, že vraj sa zranil. Dúfam, že to bude v pohode, lebo to by bola strašne veľká strata. No a Švédi opäť idú dopredu. A Zetterlund opäť, tuším, bol pri šanci. Najnebezpečnejší jednoznačne hráč Švédska v tomto zápase. No ale po druhej tretine môžeme konštatovať, že prehrávame už o 3 góly. Vlastne premiérovo v tejto našej sérii prehrávame až o 3 góly. Švédi majú dvojnásobný počet striel, vyhrávajú v pomere 12-6. No ale poďme to zvrátiť, ako aj proti Lotyšom. A to keby som hral ešte na tej televízii, tak to by bolo ešte o to ťažšie. Takže som rád v konečnom dôsledku, že som sa vrátil k monitoru. Aspoň ten jeden gólik by sme mohli dať, kámo. Tak nemám rád zápasy s nulou. Pokiaľ teda tú nulu nemajú superi. No a pôjdeme na trestnú lavicu prvýkrát v zápase. To som už vedel, tam už sa tomu nedalo zabrániť. Pretože som si myslel, že mám iného hráča, išiel som hitnúť, mal som stále toho pred bránou, takže som trafil hráča bez puku. A tým pádom Lukáš Cingel, prvým Slovákom na trestnej lavici dnes. Dúfajme, že sa nám aspoň podarí obrániť. O slabovku. Toto som vedel, že zariskujem, ale našťastie už bol puk za úrovňou bránky. Krásne to tam namieril. Teraz Sukev, alebo neviem, kto to je. A Cingel je už naspäť. A Nemec. Škoda, že ho trafil Švéd teraz. Karlsson. Hudáček nie, stráca puk. A obrovská chyba. Erikssonek navyšuje na 4-0. Toto... Tam Hudáček fatálne pohnojil, bohužiaľ. Hlavajovi ten puk tak prepadol, že mi to až pripomenulo ten samostatný víťazný nájazd Lotyšov. Veľmi smutný moment. Lotyši mali viac šťastia ako rozumu. Aj ten prvý gól bol strašne so šťastím v zápase. Popravde tak trošku som si myslel, že toto už prehrám, ale že až takto. Brett Tangerman zachytil, poďme dopredu, aspoň po ten jeden góvík. Ale tak nie sa čo čudovať, Švédi tam majú také mená v tej obrane. Aj v bráne, že to bude strašne ťažké sa presadzovať aj v realite.
bude úplne mission impossible normálne. Á, Hrivik v obrovskej príležitosti sa stále nič. Ach, jaj. No tak to je už EA moment, to už si neškakneme, dámy a páni, bohužiaľ. Ale tak konečne aspoň jedna prehra tejto našej sérii. Ale len ma mrzí, že sme ani jeden gól nedali, no, v tomto zápase. Bohužiaľ, Švédi boli nad naše sily. Čož teda dúfam, že v realite tak nebude. Môžeme ísť do toho zápasu už s tým, že máme štvrťfinále isté, keďže Lotyši fakt nemôžu za 3 body predsa poraziť USA. Ferrari ide ešte na trestnú 3 sekundy pred koncom, či ako. Ale to už nič nezmení na tom, že si z tohto zápasu neodneseme ani bod. Dúfajme, že len našej sérii teda. A tak podliehame Švédsku, silnému výberu Švédska 0-4. Gustavsson so shoutoutom, je to tak. Bohužiaľ. Veľmi dobrý minnesotský brankár. No a strelí napokon 14-10. Celkom vyrovnané, no ale tá obrana a brána Švédska je neskutočná. No a útok, keď už sa dostal dopredu, tak skoroval proste. Strašne dobré šance mali. Takže bohužiaľ, no. Týmto musím konštatovať, že posledný zápas v základnej časti konečne prehrávame 0-4. No ale ja dúfam, že tomu bude inak v realite a hlavne, že sa dočkáme toho 8. partu štvrťfinálového. Neviem, čo by sa muselo stať fakt, aby sme sa ho nedočkali. Ja pevne verím, že ešte pre vás aspoň to jedno video natočím proste. Je to ovplyvnené samozrejme realitou, podľa toho, či budeme hrať, či nie. Dúfam, že hej, proste to by bol strašne veľký fail. Zase poraziť Ameriku a nedostať sa do štvrťfinále ako na domácich, no. Ale dúfame, že tomu tak nebude, no a týmto vám ďakujem, že sa dopozerali až do konca tohto videjka. Pokiaľ sa vám páčilo, určite vám budem vďačný za akékoľvek zanechaný, či už like, odber, kliknutie na zvonček, alebo ideálne zazdieľanie tohto videjka. No a my sa, dúfajme, vidíme pri 8. parte vo štvrťfinále. Toto je dobrý, držte palce Amerike a samozrejme našim, no a počujeme sa teda, dúfam, potom. Takže majte pekný deň a čaute.